No ja som mal chuť odísť hneď, jak som videl. Tak ma teší. Daniel. Okay. No, tak asi si sadneme, ne? Proste ja som už videl, proste, že to nebude fungovať. Jak som mu proste videl jej tvár ale v realite by som ja by som sa ani s ňou nebavil, v realite by som neoslovil, lebo mi neprišla atraktívna vôbec. Čaká nás druhý chod. No, nezvyknem moc reagovať takto verejne, ale asi začnem, lebo toto je jasný príklad, ako ego ničí dnešných mladých mužov. Túto chlapec sa vyjadruje takto verejne na výzor dievčaťa priamo na kamerách a je mu to absolútne jedno, ako sa tá žena možno môže cítiť a ešte koľkým iným ženám to asi urobil. Dokonca keď som si pozrel celé toto video, tak tam takýchto hlášok bolo oveľa viacej. A ja fakt nechcem byť zlý, ale on pritom vyzerá, keby v polke strihu utiekol od barbera. Chalani, takto sa k dievčatám jednoducho nespráva. Keby som mal svojho syna, tak by som mu povedal túto jednu vec, ale tým, že ho nemám, tak to poviem vám. Majte trošku viacej úcty k ženám. Kľudne mi môžete dať do komentárov vedieť, čo si o tomto myslíte.